я так не знаю. На цьому суді не розбирає на цілих планетах. Луні навчатка бутовеля. Крісто як вона. Моя мама є добра, мила, щедра, старостлива, но боїся вона, то кожна мама. Ако се о мене стара, як се справа ко мені, що є схопна обетувати всетко, аби дала своїм дітям, а що є добра баба. Найлепша. Nedám, o čom baviť inú. Najlepšia, môže byť. Najlepšia. Super. Super, no najlepšia na svete. Nie, lepšiu by som sa nemohol prejať. To isté. Moja mama je vtipná. Obetavá. Milá. Jaká? Najlepšia mama. Výborná. Výborná, najlepšia. Najlepšie na svete. Nie, I'm my crush. Moja mama je milá, smiešná. Hej, a zabavná. Hej, zabavná. Vonku a nič nerobíme. Keď sa s ňou rozprávame. Áno. Pojme odbojiť, bo my sa väčšie modlujeme. Keď pozeráme telku. Pri telke, alebo na rodinnom výlete, alebo na nákupoch. Napríklad spoločné prechádzky, do lesa, barenie, spoločné vrtanie. Ja najradšej sa neukochám a pozinkujem. Keď sme napríklad na prechádzke, alebo keď niekde chodíme opekať, alebo proste nejak tak vonku, keď sme spolu, alebo niekde. Svojmou. Ja s ňou rada varím, pečiem, pozeráme telku, rozprávame sa, nakupujeme. Napríklad, keď sa chodíme, to je iná takedy pobicykľovať, keď ideme spoločenské hry. Ja to im najradšej.
ti psa. No, Rockyho. Jej. Pomáham holku, alebo dnu upratovať. Hoci je nás. Asi, že jak sa máme správať k druhým ľuďom. Byť uprímný. Byť uprímný. A byť milý ku každému. Len dobré veci. Robiť špagety, koláče, vajíčko. Vykrájať perničky. Tak naučila ma modliť, ako Ondrej povedal, potom ma naučila stále, že keď niečo chcem, no, tak musím za to jakoby bojovať, alebo jak to povedať, a nesmiem sa vzdávať. Napríklad variť halušky. Ako sa ma správať k ľuďom? Aj správanie, proste všetko do školy. Keď som to nevedel, tam ma učila všetko, čo som potreboval. Ozdoby do vlasov, nech bude pekná. Nejaké jedlo. Mám teraz neba. No, tak ja by som jej kúpila jeden taký mixer, ktorý ona veľmi chce na pečenie a rôznych koláčov a také veci. To je taký kvetináčik s kvetinkami. Sme vyrábali na pracovnú vyučovanie. Dačo do záhradky, bo stretila motičku. Kúpila kvety, šaty. Ja by som jej kúpila ten vysávač, čo chodí sám. Lebo proste nemám na vysávanie. A by som jej kúpila... Ja by som jej prerobila kuchyňu. No a ja kúpelku prezne. Kúpila by som jej sprchovací kúd, lebo ho chce. Ja celú dovolinku. Nejaký... pobyt, kebyže sa to dá, tak nejaký pobyt niekde, napríklad wellness, niečo. Košnica. Prsteň, kolúku, náhrdelník, okuliare. Thank you.
za to, že ma vychoval a že mi dal život, jaký som žil. Mm-hmm. A že mi dal lásku, čo ho neutrval. A keď som nebol furt najlepší kuňa, ale to za všetko, čo mi dala poďakovať, je všetko, čo mi spravila. Tak. Však dobre, všetko ku mne myslela, čo si kedy spravila, to v dobrom tu myslela. Aj keď križala, bolo to v dobrom. Aj v dobrom, hej. Za to, že nám varí, že nám pomáha a že nás má rada. Všetko, čo pre mňa spravila, za to, že ma naučila ľúbiť a že je to moja mama. Že nám nedala za racha. No, celkovo za to, že proste tu môžem byť, že proste mi dali všetko, proste čo som potrebovala, alebo proste, že ma naučili sa tak správať aj proste, neviem, ako to mám povedať. Ja by som ti poďakovala za to, že vždy uprednostnila mňa a moje potreby a tam. Pred sebou proste, že radšej nám ako sebe dopriala. Za to, že ma ľubí. Že ma ľubí, že ma naučila chodiť a rozprávať. Za všetko, že keď bola pre mňa v ťažkých chvíľach, že sa starala, že nemala to so mnou jednoduché niekedy. Že bola milá, že ja za to, že ma rád tak vychovala, jak ma vychovala, že nie som nejaká taká, že pijem, fajčím a nadávam. A že ma napríklad naučila akože vo viere, že aj chodím do kostola, aj sa spovedám a tak. A slušnosti hlavne, a tiež aj ľúbiť. Mamičky, no poď. Mama, poď.